Či som 9. Je to Sailor Moon. Takže ty mu hľadá na postaviť, no? Chcela by si byť ty hlavná hviezda do svojho večera. Tak máš na to asi tak teraz 30 sekúnd. Koľko to vyčeralo? No, v podstate minulý mesiac som bola taký lásku a ona že čo ja viem, týždeň, super, a z toho, čo máš vo pasoch a tento šperk alebo prošne, čo je to z čoho? A vlastne ona sa to vymodeluje, cez plasty. A pečie? Neprezradne, tak vypredám. Nie, počkaj, to je super, však ak koľkokrát dáš vidíš kostým, ktorý sa piekol. Pečené malé. Podľa mňa je to úplne super, keď ako to treba vedieť. Ešte neprezrať, koľko ty máš nohy? Teraz si musím, že je to, čo som pýtať ja. Nohy, ale 38, 37,